Vítajte u nového partia. Potrebujem proste zlato. Takže ináč už by som chcela aj raid ako urobiť, takže pripravím si tu niečo také, aby som mal proste. Tak. A teraz urobím toľko netherite'u. Iba 2? To mi nestačí ani na celý armor. Jak sa to povie, akože to je netherite šrot sa mi zdá. Aby mal aj David, tak mu tiež ne. Zo 20 zoberiem, kde to je? Net. To nie je topier. Nie netherite. Zoberiem to asi neviem koľko. To asi stačí, si myslím. A počkaj, kde to je? Devätnásť. Dobre, idem vyrábať armor. Takže. Čo? What the hell? Však tu je armor. Či... Počkať. Jak sa robí armor? Počkať, ja si zoberiem a zahodím ten armor, aby som mal recept na ne. Tu mi nedá recept. Počkať, tak jak sa robí teda... Ja neviem. Jak sa urobí armor, bro. Čo to je? Však ale počkaj, tak... Nejde. Ani to nejde. Ja som dutý proste. Idem pozrieť video na YouTube, lebo fakt z tohto som dutý. Nebudem zvuk dávať. Už som prišiel na to. Ja potrebujem túto knižku, ale viackrát. Robí sa to na tomto, len som dutý bol. A máme netherite. Fúha. Neverím. Ešte by sa to dalo opraviť, si myslím. Nejak. Počkaj, to bude fungovať, že dáš netherite. To sa neopraví. Opraví. Yes. Ja nedám Davidovi takto do časti. Teraz... No, ja si zoberiem moje
diamantový armor môj. David má, takže tomu ho brať nemusím. Ja nemám tú knižku. Ja Logic. To som asi veľa toho zobral. Bum, bum, bum. Konečne výzva! A to som si ani nevšimol. Čo? Ja už nemám? A to koľko za jeden, bro? Však som ich zo 50 zobral, nie? Počkaj, koľko som ich vlastne zobral? Zo 50 sa mi zdá. GG. Kde to je? A nie, more. Kováčska. Dvadsať stačí mi. Len aby aj David mal, ale však to je jedno, no. Toto. A netherite, tu je net. Však jeden, tak to nemá logiku, bo... To mi nezobralo, to je zlé. Dáme krúžková zbroj nejde, bohužiaľ. GG. Dobre, toto ostalo. Ja už mám full netherite. Tuto dám Davidovi nejak. Tu má David. Ešte si opravím veci. Koľko ho žere, keď za jednu opravu? Jeden. Hej, ono ide opraviť. Ne, to mi nejde, to by som... Počkaj, tak vymením za iron, že či to pôjde. Nejde mi opraviť štít? To je divné. Ale toto... Počkať, ja tam potrebujem enchant. Jak sa povesila? Počkať. Nie efficiency. Či? 5. No. Time. Ja som si zabudol už aj survival dať, lebo ho mám úplne... Hej, ale to som nemal. To som si nebral, či? To sa mi nezdá, že by som to bral. Možno som to zobral nechtiac, ale neviem. Neviem. To si nechám na potom, keď budem s Davidom, to vypijem a prídu pillagery.
A títo sa budú bať. Tak ich zatvoríme do baráku. Už asi nič. Kam dám tú kružkovú zbroj, no neviem. David tu pokupovalo toho villagera vtedy. Ja neviem. Urobíme raid. Ja by som asi počkal na Davida. Ja mám 2 štíty v ruke. Som kapitán heroika. Aj keď tie opadané listy idú položiť. Idú. OK, Davidovi som tu dal veci, on si ešte môže, akože, armor som mu tu dal. Vlastne, na čo, to si tu proste nechám, kebyže sa mi tento škodil, lebo on má svoj armor. Počkajte, on tam má koľko toho... Počkajte, kde je netherite? Nemám netherite. 8 netherite. Dobre, tak to mám dosť. A ja by som povedal, že pre toto video to je všetko a dajte odber. David tu síce dneska nebol, ale dám tam odkaz na jeho kanál. No, alebo dám na budúce, keď budem natáčať na jeho kanál. Takže, čaute.